sa chcete? Dovolte, vedieme zatýkačom zatknutého klobúčnika. Kým bol vydaný zatýkač? Presne včera o 23.59. Ešte, že to vieš, nás by si bol ukračí, môj zlatý. Kde je klobučník? Už ho tu čakám na svoj klobúk, sa neviem dočkať. Dnes mám zlú náladu, nie ako včera som bola taká milá. Dneska som sa zle vyspala. Poďte bližšie už, poďte. Pristúpte. Vidíš, čo ťa čaká? Stráže, kde ste toľko? Koľko vás mám vyvolávať? Strážiť. Ty mi budeš podávať. Máš klobúk pre mňa najkrajší pod slnkom? Stená srdcová, zlá kráľovna, teda dobrá kráľovna, srdcová. Dobrá. Jasne, vypravil som si pre vás niekoľko modelov najnovších značiek, z najnovšej série, najnovšie z krajiny zázrakov. Mám ich tuto, už ich priniesli, ale mám ich aj tuto vo svojom kufri. No, dobre. To sa ešte uvidí, či budú pekné, ale nepekné, mám tu, že takú pomôcku od teba. Zrkadlo! Všetko, aby som vám hovorila, to si tu človek musí urobiť všetko sám. Najlepšie vás má darmo žráči. Hýbem. Zrkadlo. Ukáž mi klobúk. Toto sú klobuky? Myslíš sem s tým zrkadlom, lebo však sa nevidím. Oni sa mi smejú! Druhý, aj mi nejaký normálny, čo tieto kabanice. Najedem. Nebude. To je nejaký nový model, to nepoznám. Kráľovna. Kolačne, taký nejaký. Tamten chcem. Dajes mi tamten. A vy neviete, ako sa má vítať kráľovná? Milá vážená kráľovná! Úklon nohám cez nohu, hlboký úklon! Nám sa nechce! Áno! Komu zotrem hlavu? Miriam! Ani dobrý, ani jeden! Hlbočík, poď sem! Tento chcem, ten! Ten! No poď sem do okla. Ten chcem, všetko mi tu padá. Nič s tebou. Zase som ti povedala, že si nepoužiteľný. Nie. Prepíšem ti srdce, alebo ti zotnem hlavu. Neviem ešte. Toto je slabé. Ideme ťa na hlavu. Nie. Som ti povedala, že to má byť takto.
Ja som mal niekoľko modelov. Zlý návrhári, milujte. Pomôžeme, pomôžeme. Nech miluje, že... Áno, prosím, prosím. Drevom, drevom to mám ťať. Ukáž, ako to pôjde teraz. Nenarodeniny. Áno. Viete prečo? A
Áno, pretože u nás v krajine zázrakov oslavujem 364 krát nenarodeniny. A iba jeden deň narodeniny. Lenže ja milujem oslavy. Aj vy? Áno. Tak sa ponúknite. Dáš si čaj? Dáš si čaj? A ty si dáš čaj? Ja. Dáš si čaj? Ja. A ty si dáš čaj? A nikto nechce čaj. Dobre. Ja chcem. Dobre. Ja si nalejem. Kto nechce čaj? Ďakujeme za pozornosť. Perník, perník. Pozrite, aké krásne bodkované, vieme, že to máte rád. O 15.00 pijem čaj. To stihneme. Ak nie, hlavy budete mať sťaté. To je moje hobby. Pokračovať. Ešte chvíľa. No, prečo by som ho mala nechávať? No lebo je nás priateľ. Vy ste len povedali, že nech vám vyrobí nejaký klobúk. Nič iné ste mu nepovedali. A prečo ho chcete akože zachrániť? No pretože všetci priatelia. Áno. Vy ho máte radi? Áno. Tohto? Áno. Ale ja mám tak dobre na ostre nohače tu. No tak smola na a to čo je, že máte, čo to znamená? Pretože my chceme, aby sme všetci boli priatelia a nechceme, aby ste si robili navzájom zle. Áno. Aby ste boli milá. No tak také nepoznám. Dobrý priatelia. Vy máte všetci srdiečka. Karty. Ale však, už to tu mal tak naznačené. Nie. A čo za to, že jeho hlavu nechám? A to čo? Či ty si ty, že ja som ospoňal? Prezutíšte ich! Kapitáni, týmo hlavami dopredu nesprávame vidí tie vaše hlavy. Prezutíšte ich! A čo za to, že nesmiem jeho hlavu? Vaše? Olivka, ukopni! Veď bosorek pokud. Nie, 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 nie.
Ale aká krásna kráľovná. Ako ja? Ale tak snáď vieme všetci, že ja som tu najkrajšia. No tak neviem. Neviem, čo s tebou klobúšim narobí. Pani kráľovná. Miluj sa. Decka, a vy vážne dáte tie hlavy kráľovnej za hlavu klobučníka? Áno. A vzdáte sa svojho prekvapenia? Áno. Ste si istí všetci? Áno. No, ja tak neviem, to je vážne. Ja rozmýšľam. Ja nemám rád. Nie, ja chcem klobučníkovú hlavu. Nie. A toho naozaj máte tak radi? Áno! Ja to síce nepoznám. Zaspievame vám pesničku. Srdce nám nemám. Všetky hlavy budú moje? Áno! Všetky vaše? Peť! No možno by som mohla povedať. Peť za jednu, to je dobré. A už sú skaté. Počkajte, pustím to na ale tá zábava mi ušla. Dobre, položky, možno, že zbýtajte, no. Položky na zem. A cuvnite. Čo mi je? Dozadu. Neboj sa. Neboj. Kráľovna musí byť. Uhni mi sa z tých klobučí, lebo obsmrdaš ty kurk. Ty si husenič. Krásne, tam tak jedna, na vás. To je jak ja. Neviem, ja sa mám strašne. Na vysokej mienke. Na doskákovi! Takto! Tu ste prišli vy. Dobre, môžeme sa dohodnúť pre dnešok takto. Že ja teda... Si zoberiem všetkých týchto klobučníka vám teda niekto, keď ho máte tak radi. Aj keď teda neviem, čo to je za pocit. A vy ho nemáte radi? Ja mám to. Ale vyberá, aký je kráľovná ako táto, ne? Nie, jebka. Ustupte mi. Ja si ich idem pozrieť. Som zvedavá, ktorá sa vám vlastne bude páči. Mám ďaleko. Dohodneme sa dneska takto. Ja si berem všetky 5 hlav. Klobučníka si zatiaľ môžete nechať. A uvidíme, čo bude. Ďakujeme.